práve si si zapol tento nepredajný dokument, ktorého cieľom je povzbudiť ťa vo viere prostredníctvom spoznávania tajomstiev ikon. Preto nenechaj si ho len pre seba, ale keď si ho pozrieš, daruj ho ďalej a staneš sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí. Svojím dobrovoľným príspevkom pomôžeš projektu Misie Filmom vyrobiť ďalšie hodnotné, katolícke a voľne šíriteľné videá, ako je toto. Prajeme ti príjemné pozeranie. Době obrazu. Všecko je namalované všude. I u přístrojů je namalováno, jak se to má používat. A přitom lidé neumějí obrazy číst a umělci nevyjadřují v obrazech duchovní věci. A právě proto se vysvětlí, proč je dneska takový zájem o ikony. Poněvadž tam jsou právě ty dvě věci. Ikony. Obyčajné obrazy alebo niečo viac? Samozrejme, že nie je to obraz, jednoduchý obraz, ale je to čosi špeciálne, čosi také hlboké, čosi, čo, nad čím sa treba zamyslieť. Je zaujímavé vidieť, ako pri mnohých iných veciach, že existuje viacero rovín vnímania každého fenoménu. Jedna je rovina pocitová, psychologická, hlboká, ktorú človek vníma intuitívne. Druhá môže byť rovina umelecká, alebo vedecká, alebo matematická, ktorá rozoberá nejaký fenomén. Aj človek, ktorý môže, nemusí mať žiadne kultúrne alebo vzdelanie, počúva krásnu hudbu Bacha alebo Beethovena a cíti z toho harmóniu, cíti sa pri tej hudbe príjemne alebo cíti ten dojem, ktorý tá hudba má vyvolať. A to isté je pri ikonografii. Keď sa viete, postavíte pre nejaký výklad s čínskou reklamou a vidíte tam nejaké písmená čínske, ktoré neviete čítať, tá reklama vám nič nehovorí. Môže tam byť nejaký obrázok pekný, nejaké pekné dievča alebo nejaký predmet, ktorý sa predáva, nejaké písmenka čínske kolo toho. A nič vám to nebude hovoriť. Vám neprenáša informáciu. Vám neprenáša posolstvo. Lebo ikona je už tá, ktorá evangelizuje. Je ikona samotná, keď viete čítať ikony a viete čítať tie symboly, vám hovorí. Ale to znamená, tá ikona je naozaj potom vám bližšie, keď viete čítať a vlastne vám pomáha potom prežívať lepšie vašu vieru. Sa môže zdať človeku, že cez istú takú degradáciu či už samotnej postavy alebo nejakej farebnej škály zdá sa, že niečo tu nehrá, niečo nevyšlo. A predsa je tu iný, oveľa hlbší zámer.
objaviť toto, čítať a vidieť toto je určite ťažšie ako v nejakom nazeraní na bežný pohľad obrazu na nejaké zatíšie alebo pohorie. Hovoriac ešte bližšie a konkrétnejšie, ikona v nej hrá presné pravidlá, každá jedna farba má svoje znaky, významy a symboly. Hovoriac o modrej, to nie je to isté, čo červená, čo znamená zlata. Jedna znamená ľudskú prirodzenosť, zasa iná znamená božskú prirodzenosť. Zlato ako to, čo je na ikone, a zdaj po tej materiálnej stránke, to najvzácnejšie, najhodnotnejšie, odovzdáva reč, znak Božieho nebeského kráľovstva. To je to najvzácnejšie, to je tá perla, o ktorej hovorí aj Božie slovo. Samozrejme, že farebná škála nie je jediný spôsob tej reči symboliky. Je tu ďalšia rovina, povedzme, postav, ich pozícií, ich polôh, smerovanie ich pohľadov. Každý pohľad môže niečo znamenať, prečo tá postava pozerá na tú, prečo si tá zakrýva tvár. Sú tu znaky, povedzme, pocitu viny, hriešnosti. Vtedy nachádzame tváre zaborené do ľudských dlaní. Nevidíme slzy, ako by človek reálny očakával. Takže reč symbolov je určite zvláštna, nieraz ťažko čitateľná, ale keď človek raz načrie do tej studnice, tak priznám sa, že je to ohromné, neskutočné bohatstvo, ktoré človeka bude naďalej v ďalšom slede len vťahovať ešte do takého hlbšieho prežívania ikóny a jej tajomstva. Pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.